Počas vianočných sviatkov, respektíve vianočných prázdnin, sme všetci najmä oddychovali. Žiaci bánovských stredných škôl však mali len niekoľko dní na rozhýbanie sa. V útorok 17. januára zorganizovalo Centrum voľného času v Bánovciach okresné kolo vo volejbale miešaných družstiev žiakov a žiačok stredných škôl. V telocvični na Sokolovni si zmeralo svoje sily a šikovnosť 36 chlapcov a dievčat z troch stredných škôl nášho okresu. Gymnázia Janka Jesenského, Strednej odbornej školy Strojníckej a Cirkevnej strednej odbornej školy Svätej Terézie z Lisov. Systém turnaja bol zložený zo vzájomných zápasov jednotlivých škôl. Jedinou podmienkou bolo, že na palubovke počas zápasu mohli byť minimálne jeden a maximálne traja chlapci. Jednotlivé vzájomné zápasy zúčastnených škôl sa hrali na 3 víťazné sety do 25, prípadný 5. tiebreak do 15. Napokon sa víťazným tímom stali gymnazisti po výhre 3-1 a 3-0. Druhé miesto obsadili žiaci zo Strednej odbornej školy Strojníckej a posledné tretie miesto zostalo stredoškolákom z Cirkevnej strednej odbornej školy. Víťazné družstvo dievčat a chlapcov z Bánovského gymnázia zároveň postúpilo do regionálneho kola, ktoré sa odohrá v marci v Prievidzi. Prajeme veľa úspechov!